Zdravím vás opäť, priatelia chladného dymu. Dnes som sa rozhodol natočiť ďalšie video pre vás, ktoré bude o mojich najobľúbenejších tabakoch alebo tabakoch, ktoré mám celý čas, dá sa povedať, v rotácii. Čiže, ktoré mi chutia najviac, tie vám chcem ukázať. Z každej kategórie alebo z každého druhu, možno po dva, ktoré nesmú chýbať mojej rotácii. Akurát fajčím túto kukuričku Konkop a mám tam Aromatic od Lane Limited Lane 1Q. Veľmi dobrý Aromatic. A to pritom Aromatiky fajčím asi zo všetkých kategórií najmenej. Naozaj sporadicky raz za čas. Keď dostanem chuť na niečo sladké, tak si doprajem dobrý Aromatic, ako dnes. Dobrá kávička, nesmie chýbať. No, poďme začať. Môžeme začať práve tými aromatikmi, keď už ho fajčím. Takže ako som spomínal, aromatiky nie sú môjim najobľúbenejším tabakom, ale čiže nevyskúšal som ich zas až také množstvo, ale vyskúšal som ich dosť na to, aby som si z nich vybral nejakých svojich favoritov a môžem povedať, že naozaj tento Lane 1Q od Lane Limited, čiže to je normálne Lane 1Q od Lane Limited, je asi najlepší aromatik z tých klasických takých Cavendishových aromatikov, aké som kedy fajčil. Veľmi jemný, naozaj cítiť tam aj chute tej vanilky, možno nejaké bielej čokolády. Úžasná aroma. Naozaj nuka v dome byte nefajčím často. Viac menej len pri týchto videách a príležitosne, a ak fajčím, tak len, dá sa povedať, len Aromatic. Tento má nádhernú vôňu. Parádny tabačik. Čiže Lane 1Q od Lane Limited. A potom som vybral ešte jeden aromatik od Samuel Gavit. To je Chocolate Flake od Samuel Gavit. Hej. Veľmi krásne flaky. To je jeden z tých aromatikov, takých neštandardných by som povedal. Nie tých klasických Cavendishových, ale takých jemných aromatikov. Sú to flaky, kde aj určité množstvo latakie. Virginia samozrejme. A je to, je tá chuť, tá príchuť, je tam naozaj len taká jemná, ako by som povedal, v zákulisi, taká čokoládová príchuť. Čiže možno pre tých, ktorí nemajú radi tie klasické, také silne aromatické Cavendishové tabaky, tak môžete dať šancu niečomu takémuto, čo je ako je Samuel Gavit Chocolate Flake. Toto som objednával z Ameriky, sa mi zdá. Teraz sa to volá nejak inak. Stále je to k dispozícii, ale už sa to nevolá Chocolate Flake, má to sa mi zdá nejaký iný názov. A kvôli regulám Európskej únie a tzv. Tabakovým produktom a všetko okolo toho, hej, tie hnusné veľké nápisy na plechovkách a tak ďalej. Čiže nesmie sa to volať tak ako s mentolovými cigaretami a podobne, nesmie sa to volať, že Chocolate Flake, čokoláda, tak ako zbytočné reguly. Ten Lane 1Q, čo som spomínal, ako moju jednotku s aromatikou, ten je problém kúpiť v Európe, sa mi zdá, že sa ani nedá kúpiť v Európe.
čiže len z Ameriky. Pokiaľ sa nemýlim, tak je to jeden z top favoritov amerických, čo sa týka aromatických tabakov. No. Potom tu máme Virginiu. Spomeniem dve Virginie. Áno, je to Samuel Gavitt Full Virginia Flake. Z môjho pohľadu asi najlepšia Virginia na trhu. Je to Flake. Je to tmavá, je to Dark Virginia, tmavá Virginia, krásna vôňa, taký hrozienok takej ako keby sušenej trávy, naozaj plná chuť, sladká taká zrelá Virginia, tmavá, veľmi, veľmi dobrý tabak. A ako číslo 2 spomeniem Orlik. Golden Sliced. Hej. Zaradil som to medzi Virginiu, aj keď spomína sa, že tento tabak obsahuje perik, ale ak tam aj nejaký perik je, je to asi veľmi minimálne množstvo, nakoľko ho neviem ho tam ako, necítim ho tam ten perik, a podal by som, že viac menej je to len Virginia. Zaradil som to do kategórie Virginii a nie Vaporu. Takže Orly Golden Sliced, to je opak toho Full Virginia Flakeu. Prečo im opak? Pretože to je svetlá, citrusová, taká jemná, jemnejšia. Zároveň jemná, ale ostrá Virginia. Musíte si dať pozor na, aby ste si nespali jazyk. Veľmi pomaly fajčiť, dobre presušiť. Takže tak, to je čo sa týka Virginii. No a poďme na Burley. Trošku kávičky. Burley je moja obľúbená kategória, dá sa povedať. Pripravil som si hneď niekoľko, poviem aj prečo. Čiže moje číslo 1 Burley je Solani Aged Burley Flake. Čistý, čistý burley, ak je tam aj nejaké pridané, neviem, kute, tak veľmi minimálne, ale je to naozaj údajne čistý burley. Tá vôňa tých flakeov je niečo neuveriteľné. Kakao, káva, horká čokoláda, nádhera. Veľmi jemná chuť, špecifická, naozaj parádne burley. Čiže Solani Aged Burley Flake nesmie chýbať v mojej rotácii. Potom by som spomenul môjho druhého favorita, Peterson Irish Flake. Irish Flake, čo je írska vločka v preklade od Petersonu. Veľmi silný tabak, ale veľmi dobrý tabak so špecifickou príchuťou. Je to prevažne burley, ale pokiaľ sa nemýlim, je tam aj nejaký Dark Fired, je tam nejaký Kentucky Dark Fired, hej, a je tam samozrejme aj Virginia, ale burley je jednoznačne v popredí, čiže to rád tam klasifikujem to ako burley tabak. A ak ste ho nemali, všetkým ho veľmi doporučam. Hovorím, silný tabak, ale vynikajúci. Treba vyskúšať. Potom tu mám dva tabaky od McBarrenu z HH linie, takzvanej HH linie, čo majú. Jeden je Burley Flake, druhý sa volá Old Dark Fired. A z týchto dvoch jednoznačne preferujem Old Dark Fired, ja osobne. Takisto je to nejaká Virginia, je to Dark Fired, je tam Dark Fired Burley, hej. Čiže Burley v popredí.
z týchto dvoch, z Birdie Flakeu a Old Dark Fired, od McBarrenu z HH línie preferujem Old Dark Fired. Čiže sú také najobľúbenejšie možno 3-4 tabaky z Birdie. Musím to znovu pripáliť. No, poďme prejsť k Kentucky. Dark Fire Kentucky. Čisto Dark Fire Kentucky doporučujem. Veľmi silný tabak. A samozrejme je to zmiešané s určitým množstvom Virginie, pretože samo o sebe by to bolo veľmi silné. McBarren edícia alebo línia HH HH od McBarrenu, Bold Kentucky. Veľmi silný tabak, špecifická príchuť, silný, údený, taký, no čistá chuť, dá sa povedať, toho Dark Fire, je to tam cítiť, to Kentucky, hej. Doporučujem. A nakoniec som si nehal English Mixtures, tzv. Anglické mixy, blendy, anglické tabaky. Najväčší favorit môj momentálne je, ako som spomínal aj v minulých videách, Seattle Pipe Club Plum Pudding. Seattle Pipe Club Plum Pudding. A toto je Special Reserve. Special Reserve edícia. Je aj klasický. Ten klasický je Crumble Cake. Hej, pomrvené také flaky. Toto, táto Special Reserve vám príde veľký, obrovský koláčik. Cake, muka. Nádherný. Z môjho pohľadu, on je aj síce drahší, ale dá sa to kúpiť len v Amerike. Skúste Four Noggins stránku. Nemusíte platiť žiadne dane, clo, príde vám to pekne. Mám to odskúšané. Dám vám link pod video. Skúste Four Noggins. Na tabak určite doporučujem z Ameriky. Všetky tieto tabaky, čo som tu spomenul, by ste tam mali nájsť. A v Amerike sú tie tabaky lacnejšie. Zaplatíte síce poštovné možno 30-40 eur, neviem, možno 50, ale furt vás to ide. Keď nie lacnejšie, tak vás to ide určite nie drahšie, ako by vás to vyšlo v Čechách alebo na Slovensku. Môžete si dobre tieto parádne chuťovky. Čiže Plum Pudding Special Reserve od Seattle Pipe Club. Fantastický, najlepšie vybalancovaný anglický mix, aký môžete nájsť z môjho pohľadu. Je tam všetko, je tam Virginia, Latakia, veľa Oriental, Perik a Cavendish. Ale tak fantasticky vybalancované, naozaj lahvotka. A ako číslo 2, Peterson Old Dublin. Naozaj doporučujem. Peterson Old Dublin. Ten je dostupný aj na európskych trhoch. Tiež veľmi jemný, dobre vybalancovaný anglický mix, ktorý je tiež obohatený, pokiaľ sa nemýlim, o Cavendish. Dodáva tomu takú jemnú, sladšiu chuť a je tam... Nespomeniem si na ten názov, je tam nejaká špeciálna, pokiaľ neviem, grécka odroda orientálneho tabaku. Veľmi dobrý tabak. Peterson Old Dublin. Kategória anglických mixov je asi taká najpopulárnejšia, najväčší sortiment, najväčší výber v tejto kategórii. Čiže spomenul som vám dva, také možno moje najobľúbenejšie, ale tých tabakov dobrých je veľa. Veľa, ktoré fajčím občasne.
Napríklad musím spomenúť ex Dunhill tabaky. Prečo ex? Lebo Dunhill už nevyrába tieto tabaky, ale receptúru odstúpil Petersonu. Čiže to sú všetky Dunhill tabaky. Teraz vyrába Peterson pod tou istou receptúrou. Vyrába to tá istá firma SGT, Scandinavian Tobacco Group. Takže tie recepty sú tie isté. Tá chuť je tá istá, môžem potvrdiť. Vyskúšal som. Tak nedá mi to nespomenúť ešte nejaké z tie anglické mixy ako Nightcap, Mixture 965 od Dunhillu, hej, respektíve Petersonu momentálne. Čiže Peterson Nightcap, Peterson Mixture 965, Mix 965, hej. No a potom sú aj ďalšie GLP's Gaslight. A hovorím, tých tabakov je strašne veľa. Chcel som len spomenúť tie, ktoré sú moje naozaj najobľúbenejšie a ktoré nesmú chýbať mojej rotácii. Skoro by som aj zabudol na poslednú kategóriu, takisto moju obľúbenú. Tiež jeden z mojich top najobľúbenejších tabakov. Je to Vapor, hej, Virginia Perik Mix. Dunhill, respektíve momentálne, ako som spomínal, Peterson Navy Rolls. Volá sa to aj Deluxe Navy Rolls predtým. Teraz je to Peterson Navy Rolls, Dunhill Navy Rolls, bolo to, hej. No, sa mi zdá, že v Amerike to bolo Deluxe Navy Rolls a v Európe na trhu iba Navy Rolls, to je jedno. Takže, ak chcete vyskúšať, hľadajte pod Peterson Navy Rolls. Sú to také medailonky, flaky v tvare medailonov, minci. Coin flakes. Naozaj nádhera. Vynikajúci tabak. Taká tmavá Virginia, ten Perik dodáva tomu rez, fantázia. A samozrejme ešte aj týchto vaporov je hodne. Chcel by som spomenúť Bullseye Flake. Len nespomeniem si už na výrobcu, ale môžete to nájsť pod Bullseye Flake. Sú to podobné mince, flaky, v strede majú preto ako bullseye, ako bičie oko, hej, v preklade. V strede majú malinkú mincu, v strede toho krúžku ešte menšia, čierna, vyzerá to ako oko, hej, a je to vlastne z Cavendishu. Čiže je to Vapor, je to Virginia Perik a v strede minimálne množstvo také očko z Cavendishu čierneho. Vynikajúce. Bullseye flake. No a samozrejme, Peterson alebo Old Dunhill, hej, teraz Peterson Elizabethan Mixture napríklad, ďalší dobrý tabak, ale z môjho pohľadu tomuto sa nič nevyrovná, je to široko ďaleko najlepší vapor, aký môžete kúpiť. Takže toľko asi k tabakom, priatelia, čo sa týka mojich takých najobľúbenejších tabakov, ktoré nesmú chýbať v mojej rotácii. No a ukážem vám ešte svoju zbierku, nie že zbierku, ale ako skladujem svoj tabak a možno vám ukážem ešte nejak svoje fajky, svoje dýmky. No a tu vám chcem krátkosti ukázať, ako skladujem vlastne svoj tabak. Mám takéto dve krabice zatvárateľné a to mám skladený svoj tabačik poznačovaný. Na jednej strane mám niektoré, ktoré snehám, na pravej strane mám tie, ktoré snehám odležať. Tam mám už nejaké z roku 2017. No tak, mám asi dve takéto krabice plné. Tak to je, čo sa týka skladovania tabaku. Tu som vám ešte chcel v krátkosti ukázať svoj relatívne nový stojan na fajky od Petersonu, Sherlock Holmes kolekcia. Čiže tu si vlastne môžete zozbierať, tam je 7, existuje 7 fajek, 7 dýmek v tejto edícii Sherlocka Holmesa od Petersonu.
Zatiaľ mám iba dve, hej, za chvíľu vám ich ukážem. Čiže tu máte rôzne, hej, 7 Original The Baskerville, Baker Street, Deerstalker, Squire. No tak toto je jedna z nich, Petersonka, The Squire, a potom je ešte Watson. Takže zatiaľ mám dve zo 7, snáď to niekedy naplním. Ono tieto špeciálne edície sú o niečo drahšie vždycky ako klasické Petersonky. No. Takže majte sa, priatelia, a vidíme sa zase pri ďalšom videu. Čaute.